tašky. Ideme. Drahí rodičia, starí rodičia, kamaráti, deti a priatelia, dovoľujeme si vás privítať na tohtoročnej Don Bosco Show. Dnešný program sa bude niesť v duchu putovania za životom Dona Boska, zakladateľa Salesianov a Salesianok. Pozrieme sa na miesta, ktoré sa týkali jeho života. Zavítame do rôznych kútov sveta, spoznáme rôzne kultúry a vlastne pozrieme, kde všade nechal svoje krásne diela po tomto svete. Presne tak, takže keď máme za sebou tento úvod, zahráme sa na Don Cafasa a Don Boska. Ja budem Don Cafaso a ty budeš Don Bosco. OK. A čo mám vlastne robiť? No, zavri si oči a predstav si, čo by si ako Don Bosco robil. Čo vidíš? No, vidím veľa chlapcov, jak behajú a hrajú sa na lúke. Vidíš chlapcov, hej? No. Tak pôjdeš k dievčatám, konkrétne to bude ku Grovke Barolovej, do nemocnice svätej Filomény. To je tá ambulancia pomoci v Turíne? Áno, taktiež známa je pod skratkou ako APT. 창이가 좋아하는 랜덤 게임 게임 스타트. 아파트 kissy face sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on, come back, girl, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Hold on, I'm on my way. Yeah, I'm on my way. Hold on, I'm on my way. Yeah, I'm on my way. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Just meet me at just meet me at the just meet me at Ale pozri, čo vidím. O Don Boskovi píšu v novinách. A rovno na titulnej strane.
A to prečo práve v krimi rubrike? Neviem, ale počul som, že vraj sa tu niekto sťažuje na jeho chlapcov. Taký výmysel. Blízka rodina ti želá mnohaja i blahaja a tým sa k pozdravu srdečne pripája. Začíname, ani nestíhame. Dobrý večer, vážení diváci. Prinášame vám najnovšie správy z okolia lokálneho mlynu, kde v poslednej dobe prudko stúpa kriminalita. Predávam slovo našej reportérke Katie Klecknerovej. Ďakujem za slovo. V uliciach nášho mesta číha neznáma skupina, ktorá po sebe zanecháva spúšť. Mám tu pri sebe aj ženu mestského mlynára. Čo by ste nám k tomu vedela povedať? Ako sa tu tá zbebalila? Spať sa tu nedá. Už toto moje malé chce byť futbalista. Z toho, ako to stále vykrikujú go, go. Go! Toto už nie je ani možné. A posielam slovo naspäť do štúdia. Jednou z ďalších sťažností na vandálske vyčíňanie je od dôchodkyne z domu pri mlyne. Posielam slovo naspäť našej reportérke do terénu. Prisťahovala som sa sem aj s mojou nádhernou Gizelkou, aby sme mali spolu svätý pokoj. Ale odkedy tu pobehujú tí chlapci, kamene mi hádžu do okna. Toto není normálne. Moje kurky aj moju nádhernú Gizelku mi plašia. Už ani vajíčka mi nechce znášať. To je kohu. Nestarajte sa. No, to bolo od našej reportérky asi všetko. Alebo... Počkajte, opäť sa nám hlási z terénu. Po ceste do služobného auta sme stretli majiteľa mestského mlynu. Pán majiteľ, čo by ste nám k tomu prosili? No tie deti, to je niečo strašné. Nie, to nie sú deti, to sú mafiáni. Zničili mi môj celý mlyn. Tak som na ňom dlho pracoval. Toľko peňazí som do ňoho dal. No pre mňa sú to drobné, ale aj tak sú to moje milované peniažky. Celú omietku zničili, no pozrite, je celá zoškrabaná, strašné niečo. Ale ja tam nič nevidím. To bolo, ďakujem za slovo, to bolo z našich novín asi všetko. No? Pani reportérka, našli sú vašu peňaženku, spadla vám. To ste vy, tí mafiáni! Nie, my nie sme žiadni mafiáni. My sme iba domboskoví chlapci. No vidíš, ako hovoril Don Bosco, keď ho veľa chvália, preháňajú. A keď ho veľmi kritizujú, tiež preháňajú. Postavím dom na skale, lebo mojou skalou
postavím dom na skale, lebo mojou skalou je Pán. Ja postavím dom na skale, spustil sa dážď, privalili vody, strhla sa výchrica, triasol sa dom a zrazu slova tie, ktoré počúvam, premením skutky v život pre neho, lebo mojou skalou je Pán. Ja postavím dom na skale, lebo mojou skalou je Pán. Ja postavím dom na skale, lebo našou skalou je Pán. My postavíme domy na skale, lebo našou skalou je Pán. My postavíme domy na skale. Tak toto bolo krásne. Ďakujeme, že ste nám postavili taký krásny dom na skale. Určite sa museli veľmi zapotiť. Tak isto veľmi sa aj tak namáhal Don Bosco, keď hľadal ešte miesto pre svojich chlapcov. Nejaký dom, kde by mohli byť. To je pravda, muselo to byť neuveriteľne namáhavé. Stále behať po lúkach, sťahovať sa z miesta na miesto s toľkými chlapcami, s toľkými vecami. No ale zober si, podľa mňa to nemuselo byť až také zlé na tej lúke. Zober si, koľko srandy tam muselo byť, koľko zábavy, koľko šantenia, koľko voľností, koľko polamaných nôh. No, ešte, že mali poblízku tu aj nemocnicu. Boskovi sa podarilo prenajať nové miesto na stretnutia pre stovky chlapcov. Tentokrát je to lúka bratov Filipiovcov ohradená živým plotom. Tu sa stretáva nedenné oratórium. Uprostred sa nachádza skriňa, v ktorej budú veci na hru. Raz, dva, tri a... Vďaka Ježiš, vďaka za dnešný deň, vďaka Ježiš, s tebou prežiť ho chcem.
Bosko? Áno. Don Bosko, toto je lúka. To nie je lúka, to je púšť. Ale nie, chalani to tu majú veľmi radi. Nie, Don Bosko, nie, takto to ďalej nepôjde. Takto sa to nedá. A nemáš vlastníka na to, aby ste vyšli. Boska, koniec. Pôjdeme do Ázie. Pôjdeme do Chicaga. Lebo do Chicaga. Bože môj, povedz mi, čo mám robiť? Kam mám ísť s týmito mojimi synmi? Nemáme ďalšie miesto. Chalani, Slovko. Slovko. Tak sa pomodlujme. Nebeský Otec, vďaka za hru a jedlu aj za dobrých ľudí, vďaka ktorým máme miesto. Nedovoľ, aby sme o ňoho prišli. Dobrý deň, dobrý deň. Dobrý deň. Hľadám Don Boska. Tu som. Vy ste Don Bosko? Áno. Že vraj hľadáte nejaké miesto pre vaše laboratórium? Áno, a to skáďal viete. Ja som Soave, výrobca látok. A František Pinardi mi hovoril, že má pre vás také miesto. Keď chcete, poďte sa aj s chlapcami pozrieť. Chlapci, konečne budeme mať naše stále miesto. Poďme si ho obzrieť. To je strašné. Stále sa len sťahujeme. Ja mám tieto veci v rukách asi už 5-krát. Pozeráme si do očí, úplne sa poznáme. Aspoň máš viac kamarátov. Jo, ja už nevirujem. To je ťažké. Ahojte, chlapci. Čau. Čo sa deje? Čo ste takí? Bože? Nech vás lepšie vidí. No čo sa deje? Ale, Don Borel, stále sa len sťahujeme. Už máme dosť toho sťahovania. Chceme byť už niekde doma. Chlapci, chápem vás. Ale poviem vám, že som presvedčený o tom, že naše oratórium je ako také kapusty. Viete, keď chcete mať hlávku krásnej kapusty, musíte ju stále presádzať. A určite je to podobne s našim oratórium. Čím viac sa presádza, tým bude väčšie. Pozrite, stále sa sťahujeme z jedného miesta na druhé, tak ako sami hovoríte. Ale každý krát je tých chlapcov viac. No, keď si tak zaspomíname, ako to bolo na začiatku. Začínali sme v kostole svätého Františka z Asisi. Tam len taká malá sakristia, trošku katechizmu, trošku spevu. Viac sa tam nedalo robiť. Ale možno starší si pamätajú, čo bolo potom? No potom, viete, my sme boli v takej jednej izbe, v jednom útulku. Volá sa útulok Markízy Barolovej. Správne. To bola naša prvá zastávka a na okolitých lúkach sme sa hrali až dlhé hodiny. Ale v miestnosti, v nemocničke svätej Filomeny, tam sa začal pravý život. Myslel som si, že sme konečne našli svoje miesto. Mali sme pokoj. Ale aj stamať nás vyhostili a poslali preč. A teraz odchádzame tu do kostola svätého Martina. Viete čo? Ja som presvedčený o tom, že aj tak má toto sťahovanie pre nás význam. Určite ako pre tú kapustu. A
určite budeme mať stále viac chlapcov, ktorí sa budú chcieť stať dobrými. Ja som o tom presvedčený, takže vôbec nerozmýšľajme nad tým, koľko času kde strávime. Lebo veď sme v Božích rukách. A Don Bosco sa zatiaľ stále o nás postaral, nie? No tak poďme za Don Boskom. Už sa teším, ako sa zo mňa stane krásna hlavka kapusty. Aj zo mňa! Aj za mňa! Len aby namiesto chlapcov neprišli do oratória zajace. Tak poďme. No a viete, a chcem, aby ste si trošku zamysleli a či si spomenuli, že či Don Bosco aj našiel to miesto, kde sa nakoniec usadil. No čo si myslíte? Našli? No povedz, Janik. Áno, našli. A vieš aj, ako sa volalo to miesto? Kto si vie... Jak? Valdoko, presne tak. A v akom meste bolo to Valdoko? To si niekto vie spomenúť? Nikto nič? Nie. Marta, ty by si mala vedieť, v akom meste. Jo, jasné. No, takže, no. V Turíne, presne tak. Takže on od neviem koľkých rokov sa dostal do Turína na Valdoko, kde aj zostal až do svojej smrti. Až s výnimkou jedného roka, ktorý strávil v Ríme. Dverami jeho oratória prešlo fakt mnoho chlapcov. Zajímavé bolo, že on si pamätal meno každého jedného z nich, každého poznal a nikdy na žiadneho nezabudol. Čo sa o samotných chlapcoch a ich pamäti zas povedať nedá, veď posúďte sami. Don Bosco sa za života stretol s tisíckami chlapcov. Žil v nádeji, že na neho nezabudnú. Ale našli sa aj výnimky. Bartolomej, ahoj. Dobrý deň, to je náhodička. Pán, ako bolo vaše meno? Bosko, Jan Bosko. Bosko, pravda, Bosko. No vidíte, ja už som temer zabudol, ako sa voláte. No to nevadí, hlavne, že si ma spoznal. Ako by som vás nepoznal, prosím vás. Ako by som vás nepoznal, prosím vás. Hneď ako ste povedali Bosko, som vedel, že vás odkiaľ si poznám. No, to som rád, to je dobré. No, starneme všetci, nevadí, no ale s tou tvojou pamäťou sa niečo deje, Janko. Bartolomej. Čo tam po tom starnutí, to by nebolo to najhoršie. Ale predstavte si, čo tam po tom starnutí, to by nebolo to najhoršie. Áno. Ja som vám bol včera u doktora, viete? No. A on mi povedal, že mám nejakú chorobu. Áno. Niečo ako z porcelánu, alebo niečo takéto. Nie, počkajte, zo skla. Zo skla? Niečo ako sklu a tak. Aj sklerózu myslíš? Sklerózu, tak nejak to hovoril, presne. Mne vám totiž niekedy niečo napadne, v hlave, viete? Mne vôbec väčšina vecí napadá v hlave. No a chcem to povedať a zrazu puf, a už to neviem. Už je to no preč. to je práve tá skleróza Bartolomej. No áno, to bude ono, toto. A hlavne 3 veci si nepamätám, viete? Mená, čísla teda, a to tretie som už zabudol. Ale predstavte si, pán Bandaska. Bosko. Čo to? Bosko. A čo, bol to niekde, alebo? Ja sa volám Bosko. Ja, vy sa tak voláte. Vy máte také veselé a netradičné meno.
No ale my sme hovorili o tej tvojej skleróze, Bartolomej. Aha, áno, o tom. Tak teda, skrátka a dobre, som chcel povedať, čo som to hovoril? Sťažoval si sa na svoju hlavu, na svoju pamäť? Na hlavu, že? No, tak to viete, už mi šedivie, no. No to nám všetkým, ale sťažoval si sa na tú stratu pamäte. Tak pamäť mám tiež zlú, to mám tiež zlú. Ale predstavte si, pán Maska. Božko. Ja som bol včera u mesiara, viete, a chcel som si kúpiť 10 deka sklerózy. Čo si chcel kúpiť? 10 deka. No vidíte, čo mi to tá tlačenka zase robí? Vlastne, čo mi to tá, ako sa volá to, čo mám? Skleróza. Skleróza, to. Čo mi to zase tá skleróza robí? Skrátka a dobre, čo som to hovoril? Hovoril si, že si kúpil 10 deka tlačenky. No áno, do mesiara som chcel ísť a nepovedal som, do ktorého? No to si nepovedal zatiaľ. No lebo ja poznám dvoch, viete? Ten jeden, to je sochár. No dobre, vráťme sa k tej tlačenke. Chcel si kúpiť 10 deka tlačenky. Aha, tlačenky, ja. No 10 deka tlačenky som si chcel kúpiť, takže to bol ten druhý mesiar. To bol ten krajčír. Skrátka a dobré, chcel som si kúpiť tú tlačenku, pretože ako si... Počkajte, na čo by som si ja kúpoval tú tlačenku? No, k jedlu asi. Na jedenie som si ju chcel kúpiť. Ako to viete? No, tlačenka sa používa na jedenie. Áno, to sa je normálne ako šunka alebo salám a podobne. No áno, správne. To vy neviete toto? No samozrejme, že to viem. No preto by som sa čudoval. Taký skúsený človek a nevie ani, ako sa je tlačenka. No ale nechajme to. Čo som to vlastne chcel povedať? Kde som to prestal? Chcel si kúpiť 10 deka tlačenky? Áno, tá tlačenka. No 10 deka tlačenky som si chcel kúpiť, pretože manželka chcela robiť stužkovú. Čo to trepem? Sviečkovú chcela robiť. Sviečkovú z tlačenky? Z tlačenky, ja neviem, z čoho to chcela robiť. Ja sa jej do varenia nemiešam, ja nie som varecha. Bartolomej, ty si už úplne popletený. Počúvaj, ja už musím ísť. Kam to vlastne ideš? Ale ja idem tam, do toho. Tam vedľa, ako je... Nie, aj tam som bol ja včera predsa. Ja idem tam. Za rohom, ako je to do tej... Do samoobsluhy? Nie, ešte trošku ďalej, kúsok. To železiarstvo? Nie. Sem ja idem dnes predsa. Tam, do toho. Nie, tam tiež nie. Kam to ja vlastne idem? Neviete, kam idem? No ja neviem. Počkajte, ja to mám niekde napísané, manželka mi to vždy napíše. Tu máš nejaký lístok. Tak to bude asi ono toto. Počkajte, ja to musím toto. Čo to tu sa píše? Ja už mám slabšie s očami. Tu je napísané lístok v pravom vrecku saka. No aha, to ona mi napísala, že kde mám vôbec ten lístok hľadať. Tak počkajte. Tu mám zase ten list. Si predstavte, som dostal list od sestry, že sa jej narodilo dieťa, viete? No ale ani mi nepíšu, či je to chlapec alebo dievča. No tak teraz neviem, či som ujko alebo tetka. Ale kde som to ja mohol dať? Nemáš to tam na tom lístku dopísané? Ja som to mal na takom veľmi jemnom papieri. Tak už viem, to už nemám. Môj pes niečo zožral. A ja som mu s tým musel vytrieť papuľu, samozrejme, čo iné. Nebolo to na tom lístku dopísané? Mne sa zdá, že tam bolo rukou niečo. Na tom lístke? Počkajte, ja sa pozriem. No áno, tuto je. Manželka mi to napísala na ten list. No, vidíte, akú ja mám starostlivú pani? To je moja Eva. Aha. Čo sa to tu... Zájdi za Don Boskom. Má nám vrátiť 1000 eur. No, tak to už viem. Mám zajsť za nejakým Don Boskom. Má nám vrátiť 1000 eur. Tak vidíte, akí sú ľudia. Požičajú, nevrátia. No, ja už musím ísť. A ako bolo vaše meno, pane? Jožko. Jožko.
Ja som vedel, že ste nejaký sko či ska, ale nikdy neviem aký. Josko. Teraz, keď som sa zohol a mi prekrvilo hlavu, mi to došlo. Ja ti dám, Josko, ty si Don Bosco. Tak bežme za Don Boskom. Fúha, tak akože Don Bosco sa fakt zapísal do srdca asi každého. Don Bosco je predsa veľká osobnosť, každý si ho pamätá. O ňom by sme sa mali učiť v škole. A nie také veci, čo sa teraz učíme. Podľa mňa Don Bosco by bol zaujímavejší. Také veci urobil. Predstav si, to predstav, maturity s témy o Don Boscovi a z jeho života. To by bolo, ne? Podľa mňa si to nebudeme musieť predstavovať. Možno to čo skoro uvidíme. Maturity 2035. Medzipredmetové vzťahy, história, náboženstvo, geografia. Ahojte, drahé kolegynky. Takže, ako to dneska filujete? Viete čo, ja som sa na tento deň pripravovala už rok a pol. Ja som si to že prečítala, ale ja verím Bohu. On mi pomôže. Viete čo, ja som včera robila? Ja som pozerala brazílskú kamu, hej, a môj milovaný Neymar junior dal gól. Anička! Krásny deň, pani krásne učiteľky. Viete, ako som sa tešila na tento deň? Stop. Dobre, stačilo by. Vyťahni si otázku. Téma Južný Sudán. No, dobre. Ako sa spája Don Bosco s Južným Sudánom? Čo to bolo? Už to mám na jazyku. Strana 125, pravý roh dole, 13. odsek, rúžová zvýrazňovačka, font, Calibri Light. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana, Jerusalema, ikayalami. Takže v Južnom Sudáne majú sestry Salesiánky edukačné centrum Svätej Bakity. V Južnom Sudáne je voda tak vzácna, ako všade ide na svete, ale tu si to ľudia uvedomujú viac. Takmer každá domácnosť musí... Dobre, stačí. Anička, ja som od teba nečakala vôbec nič iné, pretože ja vidím celý rok, ako sa ty snažíš, ako si sa učila, aká si bola milá ku nám, však s nimi nosila tých 10 eur na týždeň, že by som ti dala dobré známky, ale to nebolo len tými peniazmi, ale aj tvojimi vedomostiami. Ty si jedno úžasné zlaté dievča a dostávaš jednotku. Ďakujem. Ďalší. Čaj, ja som Guriaková. Guriaková? Čo si? Však ja poznám tvoju babku. Diana, zdravím, vyťahni si otázku. Brazília, história Salesiánov. No, čo by som také pre takého jednoduchého človečika, ako si ty, dala také troška jednoduchšie tiež? Koľko žiakov bolo v úplne prvej salesianskej škole v prvej triede v Brazílii? A to však to by som aj mohla vedieť, ne? Však nebolo to 10 náhodou, bolo? Ja neviem, bolo. No,
Diana, asi áno. Takže ja to beriem tak, že bola to zlá odpoveď, pretože bolo to 11. Ale myslím si, že si zaslúžiš 3, ale pani kolegynky vedľa sprava zľava by ti dali 1, pretože asi ťa majú rady. Nerozumiem. Ale tak, aby sme to tak dali dokopy, tak asi dostaneš 2, pretože si mala horší priemer ako väčšina žiakov z Kárnej. Takže bude to 2. A tak však mňa to stačí. Dobre. Ďalší. Pochválen, drahé profesorky, nevadí, ak by som si sem položila Dona Boska, viete, on nás sprevádza. Nie, kľudne si položte. František Saleský. Veď to je môj birmovný patrón, to nebude náhoda. No tak skús nám prepojiť tému Sibír a čo mu učil František Saleský Salesiánov. No. A toto je, čo za Božie zjavenie to? Ako mám z tohto zistiť, čo ich učil? Trpezlivosť. Učil ich trpezlivosti. Len si predstavte Sibír a tí chudáci tam lovia ryby, veď to strašne dlho trvá. František Saleský raz povedal, majte trpezlivosť s každým, ale hlavne so sebou. No, Katka, tá posledná veta, to bolo tak emotívne povedané. Ma to zahralo pri srdiečku, ja fakt neviem, že si chodila na našu školu, pretože si ma neučila, teda ja teba. Ale myslím si, že odpoveď bola veľmi pekná, takže dostaneš 1. Ďakujem, zvládla som to. Svätý Duch ma vyslyšal. Viete čo, nechajte si toho Dona Boska. On vám tiež prinesie šťastie. Dobre. Nevládzem, dievčatá. Ďakujem. Už si zobrala topánku? No, dievčatá. Koľko je hodín? My nestíhame na omšu! Dievčatá! Sedia v krčme Američan, Mexičan a Slovák. Japonec príde a napluje na Američana a ten mu hovorí: Damn, to si pokašľal, ideme von. Zvonku je počuť bum, prásk, tresk. Vráti sa Japonec a vraví: To bolo karate, od nás z Japonska. Potom Japonec napluje aj na Mexičana a ten vraví: Hell, tak to si prehnal, ideme von. Zvonku počuť bum, rach, tresk. Vráti sa Japonec a hovorí: To bolo taekwondo, tiež od nás z Japonska. Keď potom napluje na Slováka, ten mu hovorí: To si teda posral, ideme von. Zvonku počuť jedine tresk.
Vráti sa Slovák a hovorí, to bol zdvíhak z Mazdy, tiež od nich z Japonska. Wow, Jano, tak to bolo... Tak dlho som sa už fakt nezasmial. Odkiaľ máš taký dobrý vtip? No, tá vtipy.sk. Beky, tak akože, no neviem fakt, či som počul taký lepší vtip, jak bol tento. Počkaj, máme ešte jeden, ten bude ešte lepší. Hej, a to kto? Ty ho povieš? Nie, nový. Ja ho mám. V džungli zajmú domorodci Mexičana, Američana a Slováka. Náčelník im vraví, aby sa nepovedalo, že vám nedám šancu na prežitie, dám vám úlohu. Každý dostane 2 sklenené gule a ak mi s nimi ukážete niečo, čo som ešte nevidel, pustím vás na slobodu. Odvedú ich a dajú im deň na nacvičovanie. Na druhý deň sa náčelník vyberie za Mexičanom a pýta sa ho, čo mu predvedie. Mexičan položí gule na zem, tie sa kotúľajú po zemi, po stenách, lietajú po celej miestnosti. Náčelník na to hovorí, veľmi pekné, pôsobivé, ale to už som videl. Zabiť. Potom ide za Američanom. Položí mu rovnakú otázku a čaká, čo mu predvedie. Gule sa začnú točiť, znova lietajú po celej miestnosti, dokonca začnú blikať. Náčelník je z toho nadšený a vraví, to je fakt dobré, úžasné, ale tiež som to už videl. Takže zabiť. Nakoniec sa vyberie za Slovákom, vojde do chatrče, ale po pol minúte vychádza a púšťa Slováka na slobodu. Ostatní domorodci sa opýtajú, no čo? Čo ti predviedol? Náčelník krúti hlavou a hovorí, tak toto som ešte nevidel. On jednu guľu stratil a druhú rozbil. Musím povedať, že toto bola tiež veľmi taký vtipný pohľad na tie misie Dona Boska. Mňa zaujíma napríklad, že ako to šlo v takej Afrike, že tam to žije rôznymi spôsobmi, kultúrami. Ako tam to mohol Don Bosco ovplyvniť? Myslím, že odpoveď nám povie samotná história. Dnes je to už 10 rokov, presne 10 rokov, ako som tu. No ja som zvedavý. Však už som im aj to pripomínal, ja viem, či prídu, či neprídu. Ach jaj, ešte dobre, že Don Bosco sníval. Ja som tu taký šťastný, ale čo ja viem, že... Ale hej, už je čas, no ale čo ja viem, keď u tých... Ale to mi zhaslo. Ale u tých Afričanov človek nikdy nevie, že čo ako bude. Bwana, Bwana utuhurumie, Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Bwana utuhurumie. Kristu, Kristu utuhurumie. Kristu, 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 Kristu. Kristu utuhurumie, Bwana, Bwana utuhurumie, Bwana, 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 Bwana utuhurumie, Kristu, Kristu utuhurumie, Kristu, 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 Kristu. Kristu utuhurumie.
ste mi urobili, že ste prišli. Ó, ako dobre, pane. Tak poďme ho spoločne teda oslavovať. Tak v tej Afrike si myslím, že pekne oslavujú pána. Máš pravdu, ale mňa by predsa len zaujímalo, ako to robia aj v ďalších iných krajinách, ako sú také hispánske krajiny, ako Patagónia alebo Španielsko. Vieš, tam sú takí temperamentní ľudia. Takže latino. 11. novembra v roku 1875 sa vydala do Patagónie, nazývanej aj Krajina obrov, prvá salesiánska misijná výprava. 10 mladých salesianov sa doplavilo do Argentíny. Dom Bosco im pri odchode adresoval tieto slová. Choďte teda, budete musieť čeliť všetkým druhom namáhavého a vyčerpávajúceho úsilia i nebezpečenstiev. Ale nebojte sa, Boh je s vami. Za života Dona Bosca sa uskutočnilo 11 misionárskych výprav a dodnes sa salesiani vydávajú do rôznych zemí sveta, kde pomáhajú najmä mladým ľuďom na ceste k dobrému a šťastnému životu. Buenos días. Salesiánsky dom tu u nás. Salesiánsky dom tu u nás. Áno, dom, kde by mohli chodiť opustení chlapci z okolitých rodín. Z okolitých rodín spolu v jednom dome. Prečo nie? Ráno za veselosť dokážu všetkých spájať. Aha, Honda, ty si už uzavrel životnú poistku? Však tu sa rodiny medzi sebou nenávidia a zabíjajú. Nás vedie nádej, pokúsime sa o nemocnú. Máš pekný kabát, myslí na mňa v svojej poslednej vôli. Na začiatku všetkého boli dvaja salesiáni, ktorí hľadajú vhodný pozemok pre svoje oradko. Prečo sa naše rodiny tak nenávidia? Je to kvôli... Všetci vedia, že môj dedo José Miguel Alvaro im kúpil starostu za svoju obličku. Tvoj dedo, on bol vždy utopený v tekile. Za akú obličku by to prosím ťa kúpil? Tak to môj dedo Juan Emiliano Mendez, že kúpil za tú svoju obličku. Čo to trepeš? Sa spamätaj! Ty sa spamätaj, ty Sigma. Boli aj dvaja chlapci z beznádejne rozhadaných rodín. Alberto, kde si sa toľko flákal? Na mi nepojďte si sa hrať s tým paganom od Alvarovcov. Ale mám, veď to je môj najlepší kamarát. Keď už konečne Alvarovci pokopia, že tá plantáž je naša. Julio, počúvaš malú vec? Denodenne prichádzame o 1000 pesos a tebe to je jedno. Drahá Kalita, nemusíš sa strachovať. Už som podnikol potrebné kroky. Z Muničáku som objednal zbrane. Alvarovci sú už minulosť. Na jednej strane Mendezovci, Alberto, kde si bol? Zase si sa flakal s tým planišhodníkom od Mendezovcov? No a čo? Tak to je môj najlepší kamarát. 100-krát som ti povedala, že Mendezovci u nás skončili. Však, Ocko. Ocko to už nejako porieši. Nemaj obavy, drahá Izabela. Pošleme ich tam, kam patria. Do minulosti. na druhej strane Alvárovci. Áno. Alberto, hrozný správy. Môj otec sa rozhodol vyvratiť vašu rodinu. U mňa to je to isté. Môj otec sa snaží vyvratiť vašu rodinu. Čo budeme teraz robiť? Bože môj, pomôž nám. Ahojte chlapci, neviete náhodou o niekom, kto v tejto časti mesta predáva pozemok? Nie, neviem. Prečo ste takí smutní? Stváraj vám ide strach? Naše rodiny sa strašne nenávidia. Roky sa hľadajú o tabakovú plantáž a nevedia sa dohodnúť. A čo je najlepšie, teraz sa to rozhodli vyriešiť zbraňami. Nevešajte hlavu, Mária pomocnica kresťanov vám pomôže vyriešiť tento spor. A zároveň nájsť miesto pre náš nový salesiánsky dom. Môže tabaková plantáž priniesť nádej rozhádaným rodinám a miesto pre salesiánske dielo? Ale myslíš si, že salesiáni dokážu naše rozhádané rodiny zmieriť? Čo ja viem, oni sú naša posledná nádej. Ahojte chlapci, boli sme za vašimi rodičmi. Máme pre vás super správy. Mocný Boh konal aj v srdciach vašich rodičov.
Dohodli sme sa s nimi, že sa zrieknú vražedných plánov celého vojenského arzenálu a sporný pozemok venujú na výstavbu salesianského diela. Takže od pondelka vám začína škola. A tohto tu sa budete musieť tiež zrieknúť. Mysteriózny thriller Pútnici nádeje prichádza do vašich obývačiek už čoskoro, aj s vašimi obľúbenými hviezdami. When I get older, I will be stronger. 11. novembra v roku 1875 sa vydala do Patagónie, nazývanej aj Krajina obrov, prvá salesiánska misia. 11. novembra v roku 1875 sa vydala do Patagónie, nazývanej When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh. Born to a throne, stronger than Rome, but violent prone. Poor people's zone. Ciao, ciao. Ciao amico. Ciao. Ecco. Buongiorno. Come la partita? Dove je zápas? Ste veľmi frajerí, dobre. Tak aj si zápas ako? Ste vyhrali? Jasné, 2-0 s prehľadom. Ale my sme stále Série A. 10 bodov, to je málo, to vás doženieme. Tak neviem, my v strede tabuľky, ako to dopadne. Aspoň sa môžete snažiť s nami. Máme na čom zapracovať. Buonasera, signori! Buonasera! Ciao, ciao, Hey, Don Bosco! Don Bosco! Don Bosco! Ja som Don Bosco. Don Bosco! Čo? Páni tréneri, mám na vás jednu takú nezvyčajnú prosbu. Chcel by som futbalové talenty, ako sú u nás, rozšíriť aj do Španielska. Dalo by sa to? Tak akože porozmýšľame. Môžeme sa skúsiť opýtať chlapcov. Ja rozmýšľam, koho by sme poslali. Či niekoho také, čo sú na stredačke? Alebo tých najlepších, aby tam niečo tých najlepších by som dal. Dobre. Tak my sa dohodneme nejako. Don Bosco, určite vám veľmi radi pomôžeme. Ďakujem. Gracia, milé. Arrivederci. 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 Čau, čau. To bol zas tréning, zas dal kondičný, ma to nebaví. Tak si nič nebehal, tak ako čo na to robíš. Ale každý deň kondičný tréning, to ťa má baviť, akože už sa mi nechce. Čaves, chalani! Serus, tréner. Chalani, dnes ste super makali, doprajte si poriadny oddych a tréning. Ale neuveríte mi, koho sme stretli. Stretli sme Don Boska. To je ten kňaz, ktorý sa stará o mladých, o chudobných futbalistov. A viete, o čo nás poprosil? Chcel by svoje kluby založiť aj v Španielsku. Prosil nám, či mu nemajú pomôcť. Kto by z vás chcel ísť do Španielska, akože? Ja. Všetci traja. Čo ty? Možno je veľa, ale kto dáva najviac golov? Ale tých najlepších potrebuje. To som ja však mňa. Ja. No nielen. Poďte všetci a tam sa už dohodneme.
Ideme všetci. Buonasera signori, ciao ciao. Viene una partita. Ho dimenticato che io sono in Slovacchia, sì, prepáčte. Vítajte u nás, veľmi radi vás vidíme, pretože nás čaká historický zápas. Preniesieme sa do roku, kedy Don Bosco už trošku bol zomretý 1902. Zažijeme El Clásico! Kto hrá v El Clásiku? Real Madrid proti Barcelone. A uvidíme dnes týchto hráčov s divákov Karim Benzema, so štvorkou Marcelo a s deviatkou Cristiano Ronaldo. Proti Barcelone nastúpi a títo hráči Lionel Messi, 18 Jordi Alba a s deviatkou Luis Suárez. Poďme k riadne, takže nech sa teraz ozvú diváci Barcelóny, chcem ich veľmi počuť. Nahlas povzbuďte Barcelónu teraz. V zápäti už Real rozohral. Dozadu, Ronaldo prihráva dopredu. Benzema skúša, strela, gól! Barcelona dostala prvý gól, ale Real to naozaj vynikajúco zahral. Barcelona rozohráva svoju zorhuzáku dozadu, dopredu dáva z ľavej strany do pravej, znova do stredu, ale Real sa naozaj vála. Pozor na to, už tam bolo skoro vyrovnávajúci gól a v tejto chvíli je to tam. Naozaj Messi to dokázal. Messi dáva svoj prvý gól v historickom zápase El Clásiku. Real to ale určite nenechá len tak. Rozhýba svoju akciu úplne zobraný, ale v zápäti veľká chvíľička, predsa sa mu to ešte podarilo. Ronaldo stráca loptu, ale predsa znova získal gól! 2-1! Ronaldo, čau! Ronaldo ukázal svoj veľký talent, ale musí sa teraz brániť. Uvidíme, čo robí Suárez. Krásne jasličky! Nie, to nebol Suárez. Piqué! Pomýlil som sa, naozaj Piqué. 2-2 posledné sekundy tohoto zápasu. Uvidíme, ako dopadnú, kto vyhrá, či naozaj Barca alebo Real. Veľká šanca obrovská, ale nie je to gól! Áno, v tejto chvíli rozhodca odpískal koniec zápasu a chalani sa lúčia v tomto historickom zápase s vami, takže môžete ich odmeniť potleskom. Odmente ich potleskom. Ďakujeme veľmi pekne na tento krásny športový zážitok. Môžete sa rozlúčiť s chalanmi znova druhým potleskom. Dovidenia, chlapi, super. Vynikajúco, môžeme sa pokloniť. Ešte posledná informácia pre našich divákov. Veríme z našej réžie, že tento zápas sa bude opakovať najbližšie roky a že sa vytvorí krásna tradícia nielen medzi týmito mestami, ale aj v ďalších mestách salesiánskeho sveta v Španielsku. Santo Mosco, bienvenido, gran amigo de todos los jóvenes. Vážení televízni diváci, prinášame najnovšie správy domova. Našu krajinu už niekoľko mesiacov ohrozuje zvýšený počet hadov. Zvýšený nájdete na parkoviskách, na kúpaliskách a ak máte svoju chatu alebo vilu, dostanú sa aj tam. Dnes už je problém výjsť si na prechádzku, pretože hady sú proste všade.
Dokonca deti v miestnom salesianskom stredisku nechcú po svätej omše koláče, čipsy, ale jedine hadíky. Hady sú proste všade. Mnohí usporiadajú protesty, píšu na úrady a sťažujú sa a žiadajú riešenie. Oproti tomu sú organizácie na podporu hadov. Istý pán Chagn z Ameriky, ktorý prišiel na návštevu Azerbajdžanu, začal skúsenosť uhrynutia miestnou vretenicou. Ako uviedla Národná lekárska organizácia, vretenica po 3 dňoch umrela. A tak ostáva otázka, či hady budú naďalej znepríjemňovať život, alebo sa nájdú odvážlivci, ľudia a skupiny, ktorí sa zasadia za skutočné riešenie problému. Za televíziu Azar Mohamed Hadul. Tá cesta je snáď nekonečná. Tak už tam budem. Máš pravdu. Baku je riadne ďaleko. No keď nás tu poslal Don Bosco, tak asi vedel, čo robí. Mali sme vyriešiť problém s tými hradmi. Hadmi, nie hradmi. O nejakom hadovi som už počul, že by to bolo vo Svetom písme. No, nejaký had sa tam spomína, ale je určite najlepšie nemať s ním nič. Kamu, zastav, lebo sa počúram. Hej, chceš, aby z tohto auta bol žlutý bazén? Tak okamžite zastav. Hore. Haló, sem sa, mladý pane. Haló. Pozrite, vítajte v mojom hadnom e-shope. No, tu vám ponúkam malých hadíkov. Sú veľmi lahodné a veľmi dobré. Keď si ich kúpia malé deti, už nedokážu presať. Ale pre vás, pane, ako na vás pozerám, mám veľmi špeciálnu ponuku zázračného hada. No však pozerajte a uvidíte sám. To nie je vôbec zlý nápad. Keď uvidia všetci, ako ho vieme ovládať, získame si ľudí. Za 25 manatov je váš. Platí výborne. Chlapci, poďte pomôcť. Poď. Poď. Opa. Dale. Hop. Hop to naň. Čo sa deje s tým hadom? Neviem, asi sa prezlieka. Aha, tam je policajt. No dúfam, že nás nezastaví. Ale asi áno. Dobrý deň, kontrola dokladov. Kam idete? Do salesianskeho strediska v Baku. Čo veziete? Nejaké prádlo, šaty a tak. No to sa mi nezdá. Ukážte, čo máte v tom koši. To je nejaké divné oblečenie, keď takto tancuje. Asi to tu budete musieť nechať na prešetrenie. Ale veď tam máme plavky do Kaspického mora. No vidím, že si nás tu vôbec nevážite. Nevážime! No, chlapci, ja som počul, že tuto funguje tak, že vlastne vážiť si niekoho znamená dať mu niečo do vrecka, inak budeme mať problém. Mám tu vieru do vrecka. Tak dáme mu tie peniaze, alebo nie? Ja by som mu dal, nech nás pustí a nechá nám cvičeného hada. Nech sa páči, pán policajt. Dobre, viete, že si vás vážime. Vidím, že ste správne pochopili, ako to v tejto krajine chodí. Šťastnú cestu. Neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen.
Chlapci, nezdá sa vám to divné? Veď my sme nesklamali a dokonca dali peniaze niekomu do vreska len tak. Prečo sme to vlastne urobili? Nebude to tým hadom? Keď nás tu Don Bosco poslal, dobre vedel, čo sú za hady v tejto krajine. Čo by nám poradil teraz? Milí moji Salesiáni, no krásne. Vidíš, že ste dneska mali celkom dobrú lekciu. Či nie? Áno. No, ja vám to celé vysvetlím. Auto je ako naše srdce. Je dôležité, koho tam vpustíme. A hoci vyzerá roztomilo, môže byť aj nebezpečný. Takže ja vám prajem, buďte odvážni, majte nádej, poďte vpred. A tohto tu si berieme tam hore. My už vieme, čo s ním. Si to predstav, že misionári sa museli prispôsobovať aj takýmto okolnostiam. Ten had nebol žiadna sranda. Mňa osobne akože celkom by veľmi vystrašilo, ak by som stretol takéhoto hada. Určite aj vás vystrašil ten had, lebo bol veľmi strašidelný. Tak musíme si dať niečo také na odľahčenie, niečo také pekné. Takže privítajme tanečný krúžok. Tak čo, zvládneme ďalšiu misijnú krajinu? Alebo sa stále bojíš? Ja si myslím, že už sme v poriadku, ale presuňme sa teraz do trošku chladnejších krajín, lebo už mi z toho tepla ide rajbnúť hlava. Tak by sme sa mohli pozrieť niekde, kde je fakt zima. Áno, ukáž, čo tam máš? Mapa. Sibír. Sibír? A veď tam možno stretneme aj Ferka. Na Sibír sa doteraz konali 4 výpravy. Prvá výprava misionárov na tento zamrznutý kraj v roku 1960 skončila katastrofou.
Dostali sa síce ďalej ako Napoleónové vojská, no zamrzli 323 km od Moskvy pri teplote minus 56 stupňov. Druhá výprava neskončila o nič lepšie. Vplyvom globálneho otepľovania v roku 1968 sa skupina zababušených misionárov roztopila. Zostali po nich iba masné fľaky. Pre zmenu tretia výprava narazila na miestnu bábušku, ktorá ich premenila na červených medvedíkov, ktoré sa rozšírili na územie Slovenska, kde sa im žije najlepšie aj napriek tesnému, lesnému prostrediu, ktoré je trocha iné. A čo sa stalo so štvrtou výpravou? Na tej Sibiri to je taká zima. Až z toho vlasy stoja. Ale fakt, veď, čo si čakal? Že to bude v Chorvátsku na pláži, tak však aj miestni sú tu v tomto kožušinách. A bratia, myslím, že už sme došli na tú Sibír. Tam je nejaký miestny, nože sa ho poďme opýtať. No, paráda. Barova, dobrý deň. Moje meno je Ľuboš. Sergej Drevobírec. A vy co tu? Zavolá načelník. Stanislav! Hýbaj. Prepáčte, pán Drevobírec, mohol by som si vyskúšať to drevo porúbať, bo viete, u nás každú zimu ako so všetkou pokorou. A dobre. Tady je to tá chlupina. A sekírka by nebola? Dáte tam odložená. Zdarova! Čo vás sem privádza? My sme prišli Ježiša Krista zvestovať aj jeho slovo. A o vás i o vašich mladých sa postarať. Ježiša Krista, to už som počul. To sused z vedľajšieho domu. No ale vidím, že vás už pán miestny Sergej pekne privítal. Tak miestne, jak sa patrí u nás. No poďte, ja vám ukážem našu dedinu. A to vy ste taký ten načelník tu? Moja rodina, moja semia, to tu už po staročia vedie. Keď môjho prapradeda odviedli na Sibír, odvtedy my sa o týchto dobrých ľudí staráme. No poďte, tu za chvíľu sme tu. No, vidím, že tu máme nejakých nových hostí. A to, vám nie je zima v takom tričku? Tu vášmu kumpanovi nie je? Viete, my u nás máme taký zvyk, že nových hostí ozdobíme tetovaním. Na furt? Ale samozrejme. Dohodnite sa, vyberte si jedného, koho potetujem. No dobre, tak Janko, ty máš ešte jednu nohu mladosti, môžeš ísť. Brat Ľuboš, cítiš to? Cítiš to? Veď to je fajný kotlíkový. Dal by som si. Ale veď, tak mäso tam chýba. My vám môžeme tak troška pomôcť tým varení, na to celkom ide. Tá môžete nám pomôcť miaso nájsť. My, macka, sme už 100 roky neulovili. Tá preto nemáme mäso. Macka nevieme uloviť. Á, tak to u nás na Slovensku nie je problém. Uvidíte. Verím vám. No, servus, otec provinciál. Hej, už sme došli na tú Sibír. Miestni sú tu veľmi priateľskí. Už sme im stihli aj drevo porúbať. Joj, trošku slabší sú. Tu musel prísť až brat Tobiáš a im skácať ten strom. A že čo teraz robím? No, nehnevajte sa, ale musel som sa dať potetovať. Ja viem, ale čo som mal robiť, keď to oni majú ako miestnu tradíciu. Ale aha, som si tu dal vytetovať tento perfektný veľký kríž na rameno. Ale veď to mal byť kríž a nie jednorožec. Macku, ide!
poď nám tu pomôcť. Ten medveď, Macku, tak však povedanie mladých. A radšej som vás zostať v Bratislave. Kancelárii Veru, ja by som tiež medvede. radšej ping-pong mastil. Ale bratia, veď zabúdame na to najdôležitejšie. Predsa Ježiša. Pán náčelník, mohli by ste nám prosím ukázať, ako sa tu modlíte? Jasná vec. Bože, ďakujem ti za tohto Macka. Zdaj, aby chutil tak dobre, jak tí navštevníci z minulého týždňa. Amen! No, bratia, Máme tu ešte čo robiť. To odkiaľ berú Salesiani toľkú energiu a silu uloviť medveďa? To ja som tu na Slovensku som v živote nevidel, že by ulovili medveďa Salesiani. Ja stále si to neviem nejako spojiť, že ako je to možné. Ja si myslím, že je to tou duchovnosťou a vierou, ktorú majú od Dona Boska, veď k tomu aj svojich animátorov vedú. Je to základom ich poslania. Pravdepodobne od tamať. No a keď sa starajú teraz o našich mladých a tie duchovné cvičenia, myslíš, že oni tých Salesianov počúvajú? Že tiež ich tak... Neviem. Radšej sa pozrime, ako to tam chodí, nech ti neklamem. Dobre. No čaute naše milé poslušné dievčatá. No čaute. Tešíte sa na duchovné cvičenia a na našu chatu do Jasenoviec. Ale máme len dve možnosti. Buď si to užijete vy, alebo my. Dobre, Ľubo, už stačí. Dobre, prepáč Marta, už budem ticho, ale nenadlho. No, dievčatá, my sme si pre vás pripravili luxusný program. Teraz vám ho predvediem. O 12:00 bol tu napísaný obed z vlastných zásob, ale viete ako, my sme si ho s Ľubom zabudli, tak sa pomodlíme radšej Anjel Pána. Vyšných hrušov 12:30 premieta live omšu, takže toto pozeráme. O 14:00 nás čaká prvá prednáška so silenciom a pozor, najlepšie nakoniec, 17:00 rúženec. Ale to ešte uvidíme, aký Katka jazyk pošle. A do zajtrajšieho obeda silencium pokračuje. Ale Martička, ja som pre teba nesla takú pochutinku, čo Také si... jablčko. No a buď obed. Super, tak to si dáme, nie? To by sme si mohli dať, nie? Pozerajte, čo som zobrala. Viete, čo to znamená? Naše kľúče. Náš vlastný program!
No, Ľubo, a toto prihlášky, čo keby sme už konečne zrobili a dali podpísať? Tá, Marta, aj by sme mohli, nie, ale nebudeme to robiť na sucho. No poď, dáme si k tomu kavičku. Ľubo, ty čo zás nemáš? Marta, ja som asi stratil kľúče. Ľubo, to nemyslíš vážne? Ale počúvaj, ja tu ich furt nosím v tomto vrecku s mojím kráľským zvonom, ktorý som si kúpil na animatorskej lyžovačke na trhe v Bialke Tatranskej. Oni mi nemohli len tak zmiznúť proste. Počúvaj, ale ja to ten zvon stále počujem, tak mi to... A ja. Tak to bola jedna z nich. Marta, bola to jedna z nich. Ľubo, my nemôžeme takto animatorky podozrievať. Čo by sme nemohli, Marta? Môžeme. Nie, Ľubo, fakt nemôžeme. Môžeme. Dobre, Ľubo, ale tak troška nenápadne. No, ktorá si myslíš, že to je? Pozeraj tam. Diana a Barbora, oni furt si len kávu robia, hadiky berú, komoru nám viedajú a nikdy ani cent. Ani mi nehovor, volá mi. Dianka s Barborkou, poďte sem. Čaute. No čo, ako sa máte? No čo, rúženčeky zbalené, ukážte vrecka. Dobre. Pozrite pre nás. Barbora. Tak toto je poriadny. No dobre. Oni asi nič. Tak to iný by to mohol byť. Pozeraj na to tie dve. Športové, dlhé nohy, dlhé ruky. Počúvaj, to tá Marina to takto zobrala. Takto zobrala. Volaj ich. Marinka s Evkou, poďte sem. No čo, dievčatá, Marina, čo to máš? Zbalené, také zvonivé dačo není? Drobnosti, fakt také. A ty, Evka, čo ako? Tá tu takú karimatku mám na kliky. Dobre, Evička, nemusíš. Zamatku! Zadoba! Evička, pôjde, nemusíš. Fú. Ani oni. Ktorá by to mohla byť? Pozraj tam. To tá s vrtuľkou. Pozeraj, ona furt len také somariny robí. Hej. Ona to isto zobrala. Jak sa škerí. Barbora, poď sem. Čaute. No čau. Srandiska. Ľubo, poviem ti vtip. Povedz loď. Povedz. Nie, Ľubo, naozaj loď nehovor. Povedz, Ľubo. Dobre, nie, nepoviem loď, ale dneska, keďže sú tie hromnice, ja ti poviem taký vtip, ktorý ešte nikto nikdy nepočul. Chceš ho počuť? No, povedz. Hromničná sviečka blesky odháňa, ale ukradnutá hromničná sviečka búrky priťahuje. Ľubo, dobrý. Ľubo, ten bol dobrý, kiež by si ho nehovoril na omši. Detail. No, a pozeraj na tú fajnotku s kľúčami. Pozeraj tam, Paulina s tým obrovským kufrom. To bude isto. To je, keby na safari išla. Paulinka, no poď sem. Čaute. No čau, Pavlinka, no čo máš v tom obrovskom kufri? Viete čo, ja vám poviem fakt všetko potrebné veci, ja som nič navyše nebrala, proste, viete. Pozrite, akú knižku som doma našla. 101 spôsobov, ako sabotovať si len si. Tak toto nie je vhodná literatúra. Von, viete, aby sme mali na uši na čom hrať. Dobre. Soška je polovky, to ani neviem, jak sa tu naberá. Dobre, stačí. Dobrý, pohode. Super, sme za teba radi. Všetko iba potrebné. Všetko ešte máš. Dobre, nemusíš už. Dobre, už choď. Dobre, čaute. Marta, vidíš jednu? Jedna a posledná. A že som si to rovno mohla myslieť. Kika, no poď k nám. Nejdem. No poď. Nejdem. Nevypadne koleno, poďte sem. No, dobre. Tak ty, keď nejdeš k nám, tak my ideme k tebe. A už ťa máme. A sme došli, Marta, nie? Naše kľúče, naše pravidlá. Takže vyžadujeme silenciu maximálne 10 minút. Na raňajky, pri raňajkách budeme pozerať čo? Ligu majstrov! A nebudete nabrať mobily! A po štvrté bude na večeru pizza! Na miesto ruženca bude desiatok. Desiatok fakt nie. Ľubo. Nie, to isto nie. A po šiesté elektrina bude zapnutá 24/7. Palenka, a čo chceš, že by sme skrachovali? No Ľubo, tak čo spravíme? Mne už celkom zima tu tak vonku. Marta, no tak čo?
Dobre, počúvajte ma. Dobre, vy nám dáte naše kľúče, ale ešte raz mi jedna z vás ukradne kľúče. Vám tu hovorím, že si ich pripevním reťazov o krk a dám si na nich alarm s 3 jazykmi ružencov. Ale Ľubo, však ty by si vyplačil všetky medvede v tomto kraji. Marta, aspoň by sme mali kľudné, nerušené silencium. No tak čo, ideme? Tak poďme. Dievčatá, a pamätajte, Boh mal veľký zmysel pre humor, keď nás tu dal takejto bande. No tak poďme. Počkaj, ja mám taký skvelý, úžasný nápad. Počkajte všetci, mne tak napadlo, úžasný nápad, hej. Čo keby sme zobrali Don Boskových chlapcov zo všetkých tých kútov sveta a dali ich do súťaže? Akože zo všetkých? Zo všetkých. 132 krajín, v ktorých Salesiani pôsobili. Z tých všetkých. Áno. Ale veď to nedáva zmysel. Dobre, tak vybereme zo pár. Počkaj, už to mám vymyslené. Afrika, Zimbabwe, Ázia, Vietnam a posledná krajina, ktorá nesmie chýbať. Tipujte. Slovensko, presne. Taký mix si neviem predstaviť, že by tu predo mnou stál alebo sa vôbec stretol. Nie to ešte v nejakej súťaži vedomostnej. No ale ja si to viem predstaviť. Zdravím vás, dámy a páni, milé deti. Moje meno je Jakob. Vítajte na medzinárodnej salesianskej súťaži Riskuj a nepískuj. 3 odvážni súťažiaci budú riskovať svoje životy, aby získali úžasné ceny. Ide o jedinečnú zábavnú vedomostnú show, kde IQ úplne nerozhoduje. Veď posúďte sami pri pohľade na našich súťažiacich. Privítajme prvého súťažiaceho. Anson Tu. Anson, krátko sa nám predstav, prosím. Sinčau, volám sa Anson Gu, pochádzam zo Salesianského Oradka vo Vietname. Anson, keď sa ťa môžem opýtať, aké je tvoje obľúbené jedlo? Pravá azijská ryža a k tomu pec na rôzne spôsoby. Mám rád psa na smotane, grillované psie labky v trojbale a podobne. Náš druhý súťažiaci pre zmenu prichádza zo Zimbabwe. Privítajme Floriana Bubani. Vítaj, Florian. Hneď otázka na telo. Aké natáčky na vlasy používaš, aby si dosiahol takéto mega tučery? Musím ťa sklamať, toto je môj prirodzený účes. U nás je to normálne, veď posud sám na fotke z prímeského tábora. Aha, tak to potom všetko vysvetľuje. A čo je tvoje obľúbené jedlo? Banány. Moja mama stále hovorí, že moje pánca sú ako banány, lebo prichádzajú vo veľkých baleniach. OK, ale teraz sa už venujeme nášmu tretiemu súťažiacemu. Diváci, privítajme spoločne Matiáša Masiliáka zo Slovenska. No to mama volajú Matisek podľa jedného známeho českého filmu. Pepino, už toho máme dost. Vy taky. Matísek se posral. No medzi kamošmi ma volajú Bravčak, lebo mi chutí jesť. Anselmu, ako prvý si môžeš vybrať tému. Vyberám si obľúbené hry za 300. Povedzte nám, ako sa nazýva masová hra, v ktorej každý vybíja každého a vybitý si musí pamätať, kto ho vybil, lebo vybitým vybitého sa vybitý vďaka vybitiu vybíjajúceho vráti medzi vybíjaných a vybíjajú nevybitých, pokým sú všetci vybíjaní vybití jedným vybíjajúcim. Ak to je hra, ktoré môže vyhrať iba David Vača, tak je to Punisher.
Správne, Matiáš Mastýľák. Je to paniše. 300 bodov je tvojich a vyberá si ďalšiu otázku. Vyberám si výhovorky za 400. Akú výhovorku použije chalan po stretu, keď by mali umývať riad? Musím sa ísť učiť. Bol si blízko, ale nie je to správna odpoveď. Odpoveď je, ja som umýval minule. Ešte bližšie, ale stále to nie je to, čo hľadáme. Mama mi volá, mal som byť 30 minút doma. Áno, to je správna odpoveď. Argument volala mi mama je nepriestredný. A poďme rovno na tretiu tému. Vyberá si Florian Bobada. Vyberám si otázku obľúbené jedlo na stredku za 100. Povedzte nám, aké jedlo dokážu chalani vykúzliť z 5 eur za 20 minút pre 10 osôb. Chrumkavé šunkové toasty? Bohužiaľ, to by stálo až 6,50, no my hľadáme odpoveď za 5. To budú toto masné hranolky, čo z nich tiekol olej, jak z riňovky. Áno, správna odpoveď, 100 je tvoja. A teraz sa pozrieme na váš bodový stav. Anson Wu má 500 bodov, Florian Bobada má 600 bodov a Matiáš Mastýľák má 400 bodov. Takže celkovým víťazom sa stáva Florian Bobada! Naša firma sa špecializuje na výrobky z papiera. V ponuke máme tento obojstranný toaleťák. Jeho použitie vám predvediem názorne. Najprv si rozopneme... Nie! To názorné použitie si ukážeme v zákulisí. Dobre. Naša firma sa špecializuje na hrejú masáž tváre. Predvedieme názorne. Začíname dôkladným pilínom tváre. Dobre. Viac sa dozviete po skončení našej relácie. Ale jak som teraz? Nie. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, tá. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, hein? Você não manda esse não pelo rolo! Pašky, poď. Aj dnes sme ukotvení v nádeji, ktorú nám Don Bosco svojim posolstvom vo svete zanechal. Veď sami ste sa mohli presvedčiť, drahí diváci, že Don Boscovo dielo je krásne a naďalej rastie po celom svete. Keďže salesianská rodina odjak živa kráča spolu s mladými, ruka v ruke, pozývame na pódium deti a animátorov, celú našu rodinu a všetkých, ktorí dnes účinkovali. Tak poďte s nami oslaviť Dona Bosca tak, ako sa patrí. Haló. Nebol to len sen, čo zdal sa ti, príbeh dávno odviatý, s tieňom miest v zabudnutí, chladných v troskách inúcich, po záblesku túžiaci, prišli do rúk otcovských. Nebol to len sen, čo zdal sa ti, príbeh dávno odviatý. Mladých dní tisíce, ticho stále na srdce a poďme! Si stále tu, si blízko nám, dámy animás, horí v nás. Si stále tu, si blízko nám, dámy animás, horí v nás. Slzy zobral z očí si, nebo do nich vložil si. Láska v tebe horiaca našla pre nich pastiera. Mladých dní tisíce, ticho stále na srdce. Raz, dva, tri.
Si stále tu, si blízko nám, dámy rány nás, horí v nás. Si stále tu, si blízko nám, dámy rány nás, horí v nás. Si stále tu, si blízko nám, dámy rány nás, horí v nás. Si stále tu, si blízko nám, dámy rány nás, horí v nás. Tak chceme sa poďakovať všetkým deťom a všetkým animátorom za tento skvelý program, ktorý pripravili s veľkou láskou a ďakujeme, že ste s láskou pozerali na tento program a veríme, že sme vás aj príjemne pobavili a zároveň vo vás budili nádej, že naozaj dnešné deti a mladí, život s nimi stojí za to. No a ja ešte k našim účinkujúcim chcem ešte dodať, že veľký potlesk patrí takej dvojici, ktorá to celé chystala a tento rok to teda bola Marta a Josky. Tak veľký potlesk, ďakujeme. No a na záver už iba vám chceme tak naozaj zaželať naozaj krásny jubilejný rok. Minulý rok sme mali rok vďačnosti, teraz máme rok nádeje a tak veríme, že spolu s vami pôjdeme takto aj ďalej. Chceme sa vám naozaj poďakovať nielen za podporu možno týchto dní, ale za podporu počas celého roka. A tak som chcel teda v mene aj sestier, ktoré majú teda svoj dom na Lipovej ulici a centrum, takisto v mene nás Salesianom, ktorí sme teda už tiež dlhé roky na Štefanikovej ulici, tak ďakujeme za vašu podporu a tešíme sa aj z každého malého percenta, jedného, dvoch, ktoré venujete možno aj našej činnosti. Chceli by sme na záver dať teraz aj požehnanie, tak sa spolu s našimi deťmi a mladými pomodliť, pretože je to veľká sila, keď sa spolu modlíme, keď spolu ďakujeme a keď spolu prosíme Pána, aby nás požehnali naďalej. Tak vás prosím, aby sme sa teraz postavili a udelíme požehnanie. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si, žena Svätá Mária, Matka Božia, prosím nás hriešných, teraz si v hodinu. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku. Mária, pomocnica kresťanov, Svätý Dom Bosko, Pán s vami. Nech vás žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Ďakujeme krásne a prajem vám ešte krásne popoludne a veľký potlesk pre našich účinkujúcich. Pamięci ciałowy, tekst
aby pravde slúžila.